Nie idź tam. Nie idź. Wymazała! Wiedział, jak będzie mać ludzi, a pod tebą ludzi. A mnie to jedno, nie będzie z nimi ludzi. A ludzi są ludzi. A gdzie ludzi? A po kiedy tu, w weekendu. Není tam. Vymazala všetko. Lebo si vymazala všetko, čo si bola. Nechal som popísať kurva mojho telefonu. To nie je normálne. A vypadni. Vypadni. Pokiaľ je to príjeme. Daj, mała policajta. Nic, wołam policjantów, hej, to żeby go A však to je domáce stíhanie, prečo by sa nemala volať? No i też zabrali tutaj. S tebou sa nebavím. No ešte raz sa s tebou nerozprávam. Ani neskúšam. Nebo ťa zabijem. Keď nechceš policajtov, tak takými vecami nerozprávaj. Ja nechcem policajtov, už 5-krát tu boli. 5-krát kvôli tebe, lebo robíš pičoviny. Ty si mala ísť na psychiatriu. Pustím. Okamžite. Kša. Ty, kša. Paťo, kša. Potrebujeme len tú fajku. Lebo tá je moja. I have no idea, kde máš. Tiež neviem. Ja iná nepotrebujem nič. Viem. A nerobí čovin. Ani sa aj nedočkem. Nie, video som koľko. Lebo 3-krát
5-krát zavolala Fízov do piči. Môžem zavolať aj teraz, čo robíš? Čo robím? Kokot. Chcem si odpočinúť a ani to mi nenecháš. Ešte ani fajku mi nechceš dať. Jaj, ty streamuješ. Jo, tak Aby oni zavolali zase policajtov, nie ja. Ty si iná frajerka. Dobre ti ide. Rob čo chceš. Ale za mnou nechoď. No čo by som za tebou išla, keď ma biješ? Ja ťa bijem. Aha. Kde si dala fajku? Robe, hevnovadia. Ne, teba sa nepýtam, povedal. Ju sa pýtam, ona mi neodpovedala, bo je... Dáš mi fajku? Paďa, Čo? dáš mi fajku? Ne, nedám nikomu fajku. Áno, tak. Ja viem, že to chceš. Ty by si sa tak rád požral. Hej. Oj, Tak sa to rozhodní s tou materou, nezom. to si mi dal boxer do brucha, som nevedela 5 minút dýchať. Kde je normálny onen? Kde si ho dala? Čo? Všetko, čo ti dala? Fajku, kde si dala? Neviem. Aha. Chceš kopanie teraz alebo potom? No i sa vyražaš? Nie. Tento raz sa už nevyhrážam. Tento raz to bude pravda. Ale? Skončil sa. No si skončil už dávno. Chceš mi odrieť? Daj mi telefón. Lebo? Maj to. Kurva sa ukludni už, lebo ty ju len priebem. Ty zasúdiš jednu len facku. Tebe jebe už. Ukludni sa. Áno, je to tvoj telefón, ale toto sa nerobí. Čo ty robíš? Furt len plačeš. A pritom ty robíš to najväčšie zlo. Ty! Nikto iný. Ty to nechápeš. Je to pravda. Pokým ja som tu býval s Maťom a s Romanom. Nemusíš ma dusiť. Nikto taký drzý nebol ako ty. Nikto. A to ti prisám. A keď sa ťa niečo spýtam, tak kurva aspoň mi odpovedz. A zober si ten skúrený telefon a už v živote za mnou nepríď. Hajzel. A zavolaj kľudne Fízov, mne je to jedno. Nech ma zoberú. Ale keď to urobíš, budeš mať pulsérky. Chceš pozdraviť tady? Dobrý den, No ahoj, dobrý den. Chceš pozdraviť? Chceš pozdraviť? Ja. Nechcem ťa už vidieť, ani za mnou nechoď. Len mi vrať, prosím ťa, som to... Fajku mi vrať, nič viac nepotrebujem. Ty si ju mala. Už nikdy v živote, ani ťa nechcem vidieť, ani sa s tebou rozprávať, nič. A môžeš zajtra ísť domov. Nie, Míra. Nemala si vrátiť list, prosím. Nevadí, potom budem silnejší. Si sa hrala dosť dlho so mnou, že? Rok.
68 000 mi vráť a potom sa môžeme rozprávať ďalej. Alebo vráť mi len tú skúrenú fajku, ktorú si zobral. Nevieš mi ju dať, lebo nevieš, kde si to dala. Samozrejme. Kapitola sama o sebe. A na mňa hovoria, že ja som cigán. No, tak som zvedavý. Ja sa môžem upratovať, lebo ty sa nevieš ani pohnúť. Kurva, celý rok si sa nepohla. A nechceš ísť do roboty. Hej? Ja viem, že len vysieláš, mne to jedno. A nech sa správajú ku mne jak hovadu. Ale ty si väčšie hovado ako ja. Nerobíš. Psychiatrický prípad si. A tu mám dôkaz. A toto ti nedám. Zavolaj číslo. Dám im ti ten papier a môžu ťa rovno zobrať. Idiot. Chcem len mať kľúč, ale to nemôžem. Ja, ten už vidím. No a za mnou je to. Jedine, keď sa mi ospravedlníš. Ináč. Ty by si mal, nie. Ja sa ti nemám za čo ospravedlniť. Ja tiež nie. Keď mi dáš 68 000 za ten pol rok, alebo za ten rok, potom sa môžeme len rozprávať o tom, že kto ti má len odpustiť. Tak mi nehovor, kochotiny. Však si nerobila ani hovno. Teraz tak sa mám veci. Prišiel kamarát.
To sú tvoje, že? Vyťahá oči. Idem svoje. No, prečo si vodovala? Chcel som cigara a pivo. A vieš čo mám? Nedá ti. No. Že sa jebnúť, jak kvôli